Sága z čias rozpadu britskej moci v Indii vrcholí. Čo oslavujeme? Poslednú letnú noc? Ak sa Briti nevzdajú, bude musieť nastúpiť sila. Aká? Guľky, bomby. Pomôžete nám? Sledujte finále prvej série výpravného historického seriálu. Že mi to skôr nedošlo. Celé leto ich dávaš dokopy. Dovolil som, aby mi život riadili iní. To nie ja! To táto prekliatá krajina! Si zbabelec! Indické letá. V nedeľu večer v dvoch častiach za sebou na Dvojke.